Viktor Ibarra a Simona Brecíková. Boris Valavík a Eliška postupujú do ďalšieho kola. Zatiaľ to prebieha s úsmevom. Veľký potlesk tu v Inchebe. Porota na nohách. Rovnako ako aj všetci ostatní. Ja vás poprosím, Viktor a Simonka, poďte na chvíľu ešte sem. O chvíľu sa rozlúčite. Poďte ešte na chvíľku sem. Poďte ešte na chvíľku k nám. Je to trpká chvíľa pre všetkých. Nikto nechce vypadnúť ten prvý, ale niekto tým prvým byť musí. Čo sa teraz vo vás deje, môžete možno poďakovať niekto. Show Let's Dance priniesla opäť veľkolepú show a zážitok pre diváka, ale priniesla aj dve mená, ktoré show bohužiaľ museli opustiť. Takto v tejto show tanečnej chodí Simona Brecíková a Viktor Ibarra sú tými dvomi menami, tými ľuďmi, ktorí show opúšťajú. Ahojte, vítajte. Ahojte, dobré ráno. Tak videli sme takú ukážku z toho včerajška, kde to končilo Viktorovou otázkou, že aké máte pocity, tak možno by ste nám to mohli opísať teraz a možno, že aj s odstupom tých niekoľkých hodín, že ako to vnímate a ako to cítite. Simonka, začni. Tak áno, pocity sú zmiešané, samozrejme, nebudeme si klamať, je to ľúto, že po tých 7 týždňoch vlastne sa to tak veľmi rýchlo skončilo, ale na druhej strane je to úplne v poriadku, fakt tento ročník je maximálne silný a nabitý, takže je to OK. A čo hovorí Viktor? Je to extrémne, enormne, mega, gigantické, neviem to inak popísať, pocit. Je to niečo medzi negatívom, pozitívom. Je to niekde, kde si človek musí naozaj stanoviť tie limity, že áno, vieme, že sme ukázali svoj maximum, ale zároveň chceli sme. Nemôžeme povedať, že sme nechceli, naozaj sme chceli a išli sme do toho s tým, že si my dajme max, dajme všetko, ako môžeme a takto to vypalilo. Dobre, poďme od začiatku pekne, krásne. Predsa len ukázali ste nám, čo dokážete v prvom kole Čača. Teraz to bol štandard, to znamená valc. Čo bolo pre teba také možno prirodzenejšie zatancovať, tú živelnú čaču, alebo presne tvarovaný valt? To môže byť Simonke veľmi, veľmi vďačný. Ja som si myslel, že to bude latina, že prídem a bude to čača, rumba, že sa nájdem niekde v tých bokoch. To som aj trošku počúval, že toto ti asi pôjde, tak som si myslel, že v tomto sa nájdem. Ale počkaj, ty si mal predstavu, že tá latina, že to je jak na diskotéke. Je to strašne kontrolované. Je to uvoľnený, kontrolovaný pohyb. No a čo je na tom najťažšie na tej latine? Áno, boky, to možno keď uvidí chlap, ja neviem, ktorý doma rúbe drevo, že Pane Bože, toto robiť s tým zadkom a s tými bokmi, to môže byť pre mnohých akože strašiakom a že to je to najnáročnejšie. Ale vieš, aj tie špičky, keď sa pozrieme, by som išla asi stále cez petu, že to by som si musela kontrolovať, nie? A všetky tie kroky si zapamätať. Takže čo pre teba bolo najťažšie v tej čači? Ešte pre mňa bolo najťažšie udržať ten vršok. Stále mi Simonka hovorila, objem, poď objem, vystri sa, objem, urobme objem. Že človek si myslí, že to nejako vyzerá, že to nejako cíti a potom sa vidí na kamera a vidí, že ty kokos, toto je úplne iné. A vy ste si to aj nakrúcali počas tých tréningov, že aby ste sa potom videli a videli, že kde robíte chyby? Určite áno, tak viackrát, buď to nás natáčali externe Peťo Modrovský, alebo keď sme mali nejakých iných pomocníkov, lebo ako je to ťažké aj pre mňa, že ja keď s tým tancom, ja ho nevidím potom reálne zvonku, že čo robí, čiže musíme si to naozaj natočiť, aby sme videli, OK, toto chýbalo, výraz chýbal, špičky chýbali a tak ďalej. Si hovoril objem, čiže 4 kg proteínu denne, aby bol objem. Čo si zmenil vo svojom živote? Samozrejme, musel si prispôsobiť všetko ostatné aj tréningom, ale zmenilo sa ešte niečo odtedy, ako si začal tancovať? Konečne som pochopil, čo mi fyzioterapeut rozprával o rolovaní a guličkovaní chrbta. A naozaj teraz toto je moja najobľúbenejšia poloha doma. Dať si roller, rozrolovať chrbát, otvoriť to. Prišiel som na tréning, Simonka mi ukazovala to isté. Dá si roller, otvoríš to a Viktor, toto chcem objem. Takže
Ono to naozaj to mení, mne to menilo každé jedno po obede. A nebolo to len o tom fyzičnom, že sme teda museli inak cvičiť, ale aj o tej psychike, že sme sa museli inak nastaviť. Tých sme bolo veľmi veľa za tie týždne. No a ešte ste mali takého špeciálneho poradcu, talianského. Tvojho priateľa Matea. A tanečného partnera. A tanečného partnera, áno. Takže on naozaj nám pomáhal na tých tréningoch, tak ako som hovorila, že proste keď tancujem s Viktorom, nemôžem ho úplne na 100% odkontrolovať. Ono, ten tanec je fakt aj robený tak, že ten partner má viesť tú partnerku, takže je to ťažké pre tanečničku podľa mňa aj v tejto súťaži a preto vlastne nám pomáhal môj partner. Mali ste aj ťažké chvíle za to obdobie? Ja musím povedať, že nie. Bolo to fakt aj úplne, áno. Zo párkrát som utiekol zo sály. Mal si krízu? Ako nebolo mňa, som vyšiel a vrátil sa späť. Takže musel si predýchať, alebo čo išlo? Určite, to je taký tlak, alebo niekto, kto je niekoľkonásobný 7, dobre hovorím, 7 je šťastné číslo, 7-násobný majster v štandarte. Dokázal to na Slovensku 7-krát. Ti ide vysvetľovať, ako to má vyzerať. Človek ako Simonka nechce, aby si to robil na polovicu, chce, aby si to robil naplno. Ja som vedel, že mám skvelú učiteľku, takže veľakrát to bolo, si mi už túto polohu nezvládam, musel som výjsť a prísť naspäť. Vie byť prísna? Vie kričať? Počúva, som stále hovoril, taká Talianka, keďže má Taliana partnera? Nie je to prísnosť, je to extrémna precíznosť, ale tu mám ja rád. Ale to je asi dobre, ako človek by sa asi nestal majstrom, pokiaľ by nebol extrémne precízny, to asi ide ruka v ruke. Minulý rok s Miškom Kovačičom si nebola pri tom vypadnutí kvôli chorobe to bolo. Teraz si to vypadnutie už zažila. No. A ako vnímaš ty ako majsterka, že zrazu takto rýchlo musíš ukončiť svoje fungovanie? Ale show? Sme na to pripravení. V podstate môj trenér starý hovoril, že vlastne prehrami sa človek učí víťaziť. Takže je to proste súčasť celého tohoto procesu. No Viktor, a čo teraz s tým tvojim tancom? Lebo teda podľa mňa, ja som ťa videla aj v prvom, aj v druhom kole, je to tam v tebe. Ty na to máš. Ďakujem. Pozor, to hovorí každému, kto tu je, hej. Aj. Počkaj, ešte nie, lebo oni vypadli prvé doma. Ešte prvý. Ale však nie je to prvá séria, haló. Čo teraz, budeš, ja neviem, chodiť so svojou priateľkou súkromnou na nejaké tance? Alebo čo teraz budeš robiť, keď si to okúsil, tento život, svet tanca? Okúsil som to, zistil som, že ma tam zaujímajú dve veci, a to je teda street niekde. Ak by Miňo mal nejakých chalonov, s ktorými si môžem zatancovať niekde na mojej amatérskej úrovni, bol by som veľmi, veľmi rád. Miňo, počúvaš? Zapisuj si to. A počkaj, chcel by si, aby oni tebe robili kšovy, alebo ty by si im robil kšovy? O nie, niekto kšovy vytvorí akciu, reakciu. Okay. Niekto je banda, ale na druhej strane veľmi rád by som si ešte raz zatancoval vals. Hovoril som akurát Simonke, poďme do Trenčína, poďme do tvojho rodného, tam, kde ma zobrala aj na majstrovstvá Slovenska. A poďme si zatancovať, poďme si zatrénovať, aspoň kým to v nás vrie, lebo bol by som nerád, ak by to odišlo len s tým, že chcel by som. Zabudne človek tancovať, pokiaľ sa tomu nevenuje, alebo je to ako s bicyklovaním, že pokiaľ sa raz naučí napríklad ten valc, ozaj inak, naučil sa vlastne Viktor ten valc? Naučil, dobre, valc, čiže áno. Už to zvládol a je to ako s bicyklovaním, že pokiaľ sa to raz naučí, tak nezabudne? Určite. Akože myslím si, že nejaké také koordinačné veci vypadnú, ale asi sa do toho vráti rýchlejšie, ako keď sme začínali. Tam treba mať tak pomerne vysoko ruky, aj to nie človek dokáže nejaký čas držať. Nie? To ti išlo? Či mal si nejaké špeciálne pomôcky pri nácvikoch? Špeciálne pomôcky. Ja som, môžem povedať môj najobľúbenejší? Ja som miloval expander, keď mi ho priviazal, prišiel, že mám výbornú pomôcku. Túto gumu ti obviažem a hovorím, o ty vole, už to začína. Ale fakt to bolo úžasné, to nám najviac pomohlo. Keď som dostal expander na ruky a zavisila mi ho vlastne na hlavu a takto som chodil. A za každým, keď si chcela niečo urobiť, tak vlastne ten expander ti to hneď vrátil späť a pochopila si, kde je tvoja pozícia vo valsi. Toto bolo mega, asi taká najlepšia pomoc. Tak ako keď sa vrátime ešte k tomu prvému videu z valsu, tak keď som to ukazovala môjmu partnerovi, tak on tak na to pozerá, že na tie ruky mu bude treba žeriav, lebo fakt akože to bolo, boli fakt nízko, no takže včera to bolo super. Videli sme, že sa vám to podarilo, áno. Lebo však Viktor dnes aj do štúdia prišiel už takto, aj na prednášku ideš takto teraz. Čo
ťa čaká teraz najvyššie, veď ty si nám presadil, že rovno z Telerána ideš študovať, to znamená, čaká tá prednáška z dermatológie? Tak, tak, máme to o 14 minút, dermatovenerológia. OK, tak to v meste, takže... Tým nám chceš naznačiť slušne, že mohli by si už presadiť do ja. Mňa ešte zaujíma, lebo všeobecných lekárov máme veľmi málo, takže či Viktor náhodou nebude všeobecný lekár? Budem všeobecný lekár, ako už chystáme ďalší projekt, ja som za tú digitalizáciu a veľmi rád by som odovzdal digitalizáciu aj do toho všeobecného lekárstva, takže toto je aj to, čo nás teraz čaká a verím, že o rok a pol budem môcť prísť na ten rezidenčný program a zaregistrovať sa a začať túto, túto atestáciu. A vy dvaja spolu niečo nechystáte? O nejakej menšej spolupráce sme sa bavili, takže uvidíme. A môžeme len predpokladať, čo to bude, ale dozvieme sa v pravý čas. Však, že takto by to nasledovalo, ak by sme sa opýtali, že čo to bude. Držíme vám palce, nech to je čokoľvek. Tebe držíme palce na prednáške. Ruky hore. Áno. Hore, na hlava hore. Všetko dobré. Objem, objem, objem. Všetko dobré.